Áno, dobrý večer, priateľia. Máme tu Sviatok všetkých svetých a pamiatku zosnulých. A ja som sa vybral naštíviť hroby a uctici mojich drahých rodičov, mamičku, otecka, aj babičku, aj prababičku, aj starého otecka. A ako som išiel vlakom, ja som vlakom, lebo na niž, A to mám ešte za darmo, ďaká Bohu, lebo inakže by som ako dochodca nemal za čo ísť. Tak ma napadlo. A že život je ako v podstate ako cesta vlakom. S kopcom zastávok, so zmenami trasy, meškaním, obchádzkami a dokonca občas aj zrážkami. To v živote je takto. Keď sa narodíme, nasadá rodičmi do rovnakého vlaku. A myslíme si, že na tejto ceste budeme navždy. Jedného dňa však, ale odídu. Keď vystúpia na niektoré stanice a my potom pokračujeme v ceste bez nich. Bohužiaľ, čas plyne a do vlaku nastupujú ďalší ľudia. Niektorí sú pre nás stanú dôležitými, veľmi dôležitými, môžu to byť manželky, alebo muži, ktorí ostanú s nami až do konca výletu na tomto svete. Iní vystúpia a už navždy po nich ostane prázdne sedadlo vedľa vás. Aby niekto stále takto mizol na zastávkach, je pre nás natávko nepochopiteľné, že stále miznú. Že si veľakrát ani nevšimneme, že na sedadlách usedia iní ľudia. Táto cesta bude plná radosti, Očakávanie, nádej, zrady, pozdravov a lúčenia. Občas budeme premýšľať, či by nebolo lepšie vystúpiť na niektorej zo zástavok alebo prestúpiť na iný vlak. Lepší možnože. A občas si budeme len tak užívať pohľad z okna a premýšľať, kam to vlastne ideme. No a ja som išiel presne na idem na hroby, zapáliť sviečky. Hlavné je, to, že to nášho výletu spočíva v tom, táto cesta bola plná radosti, smútku, očakávania, nádeje, zrady, pozdravo a lúčenia. Občas budeme premýšľať, či by nebolo lepšie vystúpiť na niektoré zo zástavok. No ale to netreba tak rozmýšľať. Hlavné tajomstvo nášho výletu spočíva v tom, že netužíme a netušíme, na ktorú stanicu sa dostaneme. Jednoducho si jazdu musíme užiť a spraviť si ju pohodlnou a príjemnou aj pre cestujúci sediaci okolo nás. To je veľmi dôležité. Konec koncom, keď dorazíme do cieľa, ľudia, ktorí budú pokračovať ďalej, by mali cítiť prázdnotu a mať nádherné spomienky na niekoho, kto s ním len tak sedel. pripomenieme si dnes všetkých, všetkých, po ktorých zostalo prázdne miesto a vo vlaku, ale najmä v srdci, drahí priatelia. Skúste o tom porozmýšľať tak ako ja. A je to veľmi ťažké, ale je treba, bohužiaľ, nostalgické spomienky ťažia každého. Každého, kto stratil milovaného otca, mamičku. No a uvidíme, dúfajme, že aj o nás sa deti tak budú starať, ako my myslíme stále na svojich rodičov. Tak to na dnes je všetko, drahí priatelia. Už nemám veľa času ako stále, lebo mi vypnú hneď o nedlho Wi-Fi, takže musím končiť. Majte sa, dovidenia a buďte zdraví a šťastní. Dovidenia.